Invisible metal, and let people in there. It costs me Nikolaus, and it died, I look at it, and it is my son. Bang is not dead, ale takýmto tvojim prístupom ho naozaj zabiješ. Aha, takže toto si ideš. Sevas, moje meno je Shorty a toto je Nikolauska v novej fľaši. Spolu ťa vieme dostať na festival, ktorý si ty sám vyberieš. Má to ale jeden háčik. Každý týždeň dáme lístky 10 najvernejším fanúšikom. Klikni sem a zistíš, či patríš medzi nich. To je ono! Si v top 10 najvernejších fanúšikov. Je super, že lajkuješ, šeruješ a komentuješ príspevky na facebookovej stránke Nikolausky a že kašleš na ostatné vodky. Žrebovanie prebieha každú stredu a tebe ostáva čekovací rebríček, či ťa niekto nepredbehne. Teraz klikni sem a zvol si festival, na ktorý chceš ísť. Držím ti palce, pretože ty si na najlepšej ceste získať lístky na festival, ktorý si sám vybral. To, či sa ti to skutočne podarilo, sa dozvieš na maili alebo na Facebooku Nikolausky.